Dom sa nachádza v obci Turany, len kúsok od Martina. Ide o zrekonštruovaný, veľmi svetlý dvojpodlažný rodinný dom s pekným pozemkom. Pozemok je tak priestranný, že na ňom môžete chovať aj koňa. No, koníka. Veľkou výhodou tejto nehnuteľnosti je kompletné podpivničenie celého domu. Dom tak poskytuje nielen komfortné bývanie, ale aj široké možnosti podľa predstav nového majiteľa.